ústrelov. Budapešach nasťahovaná v tom ideálnom vzorci. Pečíku na Meninena, ten rýchlo prihráva na ľavý kruh. Ešte jedna prihrávka v obrovskej šanci, netrafil ten puk ideálne. Gašprčiť, ešte jedna prihrávka tvoza bránky. Nakoniec neprešla, tak nie len, že UMB prečkala, aj to gol. Veľmi dobrá robota za bránou Ríša Novodomca. V podstate si vybojoval sám ten puk a dokázal aj z uhla zakončiť. Krátkom slede vyhadzuje cez všetky čiary. Teraz zlá prihrávka Gašparoviča, ktorý nie je v bránke, a toto bude gól. Obrovská chyba Mareka Gašparoviča vo vlastnom oslabení. Sa Budapešť dokázala presadiť z ničoho nič. Rozohrávať. Budapešť to bol aj prvý gól v tejto sezóne, ako som spomínal. Adamčík. Pekná prihrávka backhandom a je z toho gól. Tak všetko zabudnuté. Filip Rybár opäť posiela UMB do vedenia po krásnej akcii Filipa Adamčíka. Momentálne je to najtrestanejší a najvylučovanejší hráč domáceho. A toto zakázané uvoľnenie nebude. Pavlikovský ten puk skontroluje. Ale chyba v rozohrávke a okamžite potrestaná gólovým zásahom. Ak sa nemýlim, opäť to bol hráč číslo 42. Meninen teda strieľa druhý gól Budapešti a myslím si, že to je skôr taký v úvodzovkách trest za to, že UMB nedokázala sa vrátiť na tú tej svojej hre. Bolo to hneď v prvom kole proti Nováčikovi UKF Nitra, kedy Banská Bystrica vyhrala 5-2. Adamčíka skúsil to švihom a dáva gól. Filip Adamčík mal možnosť prihrať ešte Sapárovi, nakoniec to skúsil sama. Strieľa v tomto momente veľmi psychicky dôležitý gól. Všetkého týmu Horváth za bránkou. Všetko je to pri mantineloch alebo v strednom pásme, ako sme pred chvíľou videli. Teraz pozor na Gašpára. Prihrávka bola zablokovaná, ale odrazený puk si našiel Meninena, je to hat-trick. Tak Budapešť zvláda držať krok s favoritom gólovo prakticky počas celého stretnutia. Posledných 10 sekúnd to je ešte čas na to, aby domáci hráči v presilovke niečo vymysleli. Opäť sa. Útočné tretiny ešte raz Denis Brnčal. Krásne si chcel prehodiť do brancu, ale to sa mu nepodarilo. Ľavá noha. Jedného z bekov ho nastavila, je to gól. Robert Mendel. 5-3. Denis Brnčal opäť raz ukázal svoje šikovné martinské ruky. Výkozne Bully. Skúšal hostujúci útočník Balaš Dabaši. Teraz pekná prihrávka pre bránku, je to gól. A teraz si úprimne nie som istý, či to bol vlastný gól, alebo tam bolo zakončenie domáceho útočníka, každopádne je to asi. Je to sám po ľavom krídle a tvrdo zastavený Meninenom. Ten nám ukázal ďalšiu schopnosti, ktoré mu idú dobre, ale chyba Gadáčiho a je to gól. Ten puk tam dorazil, ak som dobre videl, 21-ku Kristian Čepišák. No tak na chyby brankárov vyrovnané 1-1. Našťastie v tej tretej tretine sa nám podarilo dať nejaké rýchle góly. Super sa asi psychicky zlomil a už potom to už v podstate išlo. Ivan, ja ďakujem za spolukomentovanie. Verím, že ste si dnešný zápas užili a o malú chvíľu.